preto, že ten text je určený čitateľovi, ale preto, že nejakým spôsobom chcem skúmať veci, ktoré zaujímajú mňa. Je to medzi mnou a tým textom a je vždy dobre, keď sa nájde čitateľ, ktorý tam niečo nájde a ktorému to niečo dá, ale primárne určite pri písaní nemyslím na to, čo a či tam niekto niečo nájde. Prázdniny, 20-ročnej. To je o 3 prázdninách táto báseň, preto som to zopakoval. Mužov a rúže striedam podľa nálady, podľa dní a podľa ročných období. Iný rúž, iný muž a tie isté pery, ktoré ja sama spoznávam iba podľa hmatu. Očami by som klamať vedela, ale slová ma vždy zatiahnu od neverí do neverí. Sama nad rozliatým mliekom, šperkou, kozmetiky a parfumov premýšľam, čo sa naučiť. Štrikovať alebo milovať, keď letné dni sú dlhé a prázdne.